Čo ukáže, keď budeš trezvej? Nie, ale ja nie som mimo, hej. A čo si? Nie, ja niekde. Už to vypil? Už to vypil? Ja mám asi 1000 kW teraz v hlave, ja vôbec nečím. Ja mám úplný tlak, Čo máš v hlave? mám asi 1000 kW v hlave, že kde sa úplne trasie celá hlava. Kilowattov? Kilowattov? Hej. Čo Ale znamená? jak je, počkať, tlak je Pascal. V tom sa meria akože oné hladina alkoholu v krvi, hej? Hej. Poď povedz Silvii, že ho miluješ. Nie, to nepoviem. 4 roky mladšiu. Ale milovať je silné slovo. Čo ju ľubíš? Ja ju mám veľmi rád. Hej? Čo by si jej spravil? Išiel s ňou von. Tak ho pozvi von, ne? Čo sa stalo? Strašne mimo, chlapče. Počuj, potrebujeme zabaviť Vlada ticho, aby som si mohol ešte ísť dať jeden. Počuj, poď prosím ťa. Poďme prosím ťa nejak zabaviť. Ja si musím ísť dať ešte jeden. Dobre, idem na hajzel a potom si dám, dobre? Dobre? Čo? Že idem na hajzel a potom pôjdeme ešte povedať. Čo? Že idem na hajzel a potom dám ešte jeden. Dobre? Čo jeden? Banák. Dobre? Dobre?